Od nezdravo štíhlych postav k veľkým zadkom až po líštie očí. Módnym trendom podlieha aj krása, ktorá však neovplyvňuje len ženy. Po trendovom vzhľade túžia čoraz viac mladí muži. V kurze sú hranaté čeluste. Tie však môžu priniesť zdravotné komplikácie. Zdroj inšpirácie pre lepší vzhľad, ale aj pochybností o vlastnom výzore. Sociálne siete sú plné návodov, ako maximalizovať svoj výzor. Tento trend nazývajú look maxing a okrem svalnatej postavy či loveckého pohľadu sa do popredia dostala aj výrazná sánka. Zhruba taký posledný rok sledujem určite nárast pacientov s takouto žiadosťou. A sú to väčšinou chlapi do tej 30-ky, dokonca sú na to tzv. Trénery, čiže také žuvacie aparáty, ktoré opakovaným vlastne zožúvaním si trénujeme potom náš maseter. Jedným z popredných tvári look maxingu je tiktoker Karim Shami. Video s jeho premenou sa stalo hitom internetu. Má 15 miliónov vzhliadnutí. Mladík tiež spropagoval tzv. Mewing, alebo jazykové cvičenie, ktoré má pomôcť k mužnejšiemu vzhľadu. Ja som začal robiť hlavne aj ten mewing, aj starať sa o tú svoju sánku, hlavne kvôli tomu, že som mal nejaké modelingové ponuky. A chcel som teda to zúžitkovať čo najviac a keď si všimnete, tak všetci tí modely majú krásnu takú kvázi trojuholníkovú sánku. Funkcia ovplyvňuje skutočne tvár a rast, ale týka sa to najmä rastúcich pacientov, to znamená detí a dospievajúcich. Čiže toto samo od sebe v teórii je správne, len nie sú žiadne vedecké dôkazy, že aj u dospelých pacientov to dokáže zmeniť tvar tých čelustí. Vy keď prestanete cvičiť s tými žuvacími aparátmi, tak ten sval pomaly zatrofuje. Iné je to napríklad, keď sa používajú implantáty. Je ešte alternatíva použiť kyselinu hyalurónovú a teda to je dočasná metóda. Chtíč po dokonalom vzhľade ženie mladých mužov až do extrémov. Silná sánka pritom dokáže spôsobiť aj problémy. Prílišné trénovanie maseterov, čiže toho žuvacieho svalu, môže spôsobovať tzv. Bruxizmus, čo je vlastne nadmerné škrípanie zubami. Môžu ich začať tiež čelustie bolieť, môžu sa im začať dokonca kývať zuby, prípadne ustupovať ďasno, odlúpiť sa zo zubov. Tieto cviky sú podľa odborníkov vyhľadávané výlučne u mužov, pretože maximalizujú maskulínne črty. Jasmina Hečková, televízia Markíza.